samotného krstu povstať a vám ukážem, zatiaľ môžeme sedieť. Prítomní starí rodičia, súrodenci, prastarí rodičia, najbližšia rodina v pokrvenstve. Vítam vás tu, toto slávnostné nedeľné dopoludnie. Zhromaždili sme sa tu, aby sme boli svedkami a účastníkmi slávnosti týchto 6 detí, ktoré sa za malú chvíľu stanú členmi cirkvi a kresťanmi. Je veľká udalosť vo vašom živote, milí rodičia, že ste prijali deti, dar Boží a že ste im v tejto chvíli ochotní venovať svoje životné sily a ste rozhodnutí ich vychovávať kresťansky. Túto radosť s vami zdieľa aj celá naša farnosť, naša cirkev. Prežívajme všetky tieto úkony plné života a symboliky s ľudskou vďačnosťou voči Bohu za dar toho ľudského života a v krste za dar toho života, o ktorom veríme, že smrťou nekončí. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, vy beriete na seba povinnosť vychovávať vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Áno. A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní v tom pomáhať? Áno. Milé deti, Svätá Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. V jej mene vás označujem znakom kríža. Za mnou môžete aj vy, rodičia, prísediaci, označiť dieťatko na čelo znakom kríža. Milí rodičia, drahí veriaci, zúčastníme sa teraz nábožne na bohoslužbe slova, aby sme sa do Európskeho spravodajstva a svetej chvíle, aby sme spoločnou modlitbou vyprosili Božie ovocie sviatosti. Pána s vami, my sme vám otvorili čítanie zo svätého písma. Máte radosť a chcel by som vám odovzdať túto radosť alebo popriať, aby to dieťa, ktoré držíte v náručí, aj ono, ako aj tie ďalšie, bolo vašim svetlom v živote. Aby ono bolo tou hviezdou, v ktorej vidíme svoj zmysel života. Aby dieťa naozaj bolo tým objektom vášho srdca, ku ktorému sa upínajú všetky vaše myšlienky a všetká krása, ktorú človek, najmä tá duchovná, má dedičstvo. Vážime si všetkých tých, ktorí darujú život. Cirkev si váži rodičov, že prijímajú túto zodpovednú celoživotnú úlohu, ktorá sa uskutočňuje takým zvláštnym spôsobom. Aj tým, že venujú aj rodičia, starí rodičia, prastarí rodičia alebo príbuzní svoju starostlivosť svojim deťom, pravnukom. Zostaňme verní tomu odkazu, ktorý Kristus povedal apoštolom kedysi a ktorý hovorí aj rodičom, ktorí majú tiež apoštolskú úlohu, teda misínu. Majú tú poslaneckú úlohu, ten mandát odozdávať vieru. To je čosi úžasné, keď tomuto dieťatku hneď na začiatku jeho ľudskej dráhy chceme odovzdať Božiu milosť. Vďaka, alebo len vďaka vám, vášmu gestu viery, toto dieťa bude žiť svoj vzťah k Bohu. Ako som vám včera povedal, bude pulzovať v ňom Božia milosť už od prvých týždňov či mesiacov jeho ľudského života. My veríme, že za pomoci nášho ľudského snaženia sa a úsilia bude v ňom duchovnosť vzrastať. Že toto je ten najdôležitejší moment ľudského života. Pretože všetko je naozaj relatívne a môže podliahnuť skaze. Najmä čo sa týka našej zranenej ľudskej prirodzenosti.
Dúfame však, že naukou lásky a mravnosti Kristovej za pomoci jeho milosti a lásky dokážeme toho nového, čo čaká našu spoločnosť, ale že aj oni budú mať nech aj vo vašich srdciach, tak ako v srdciach vašich drahých, ešte viac žije myšlienka: mojím najdôležitejším povolaním odteraz je byť v službe lásky ako kresťanský otec a matka tomuto novému životu. Nič nie je dôležitejšie ako práve dieťa, ktoré príjmame do života. Zachovať vo svojej láske aj rodiny týchto detí. Aj nás všetkých obnovovanie, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krstve. Teraz sa bráňme svätým pomoc, svätá Mária, Matka Božia, ktorá bude za nás, svätý Ján Krstiteľ, svätý Jozef, svätý Peter a Pavel, svätý patroni týchto detí, svätí anjeli strážcovia, všetci Boží svätí a sväté. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha nežnálosti a vytrvol nás Tebou a preniesol do obdivuhodného svetla svojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav Ty nášho Spasiteľa, na znak toho vás pomažeme olejom spásy, Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Teraz nasleduje pomazanie olejom katechumenov. Olej symbolizuje duchovnú silu, ktorou budú deti vystrojené krstom, aby vedeli bojovať ten víťazný zápas o večný život. Teraz posvetíme túto vodu, ktorou budú deti pokrstené. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu, Otcu Všemohúcemu, aby daroval týmto deťom nový život z vody a z Ducha Svätého. Budeme volať, velebíme ťa, Bože. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom znamení dávaš nový život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš jeden od všetkých, čo sú